diváci sa vedia baviť na takýchto akciách, keď sa tu spolu stretnú na týchto parádnych Kanárskych ostrovoch. Dneska sa nachádzam v mestečku Los Gigantes, kde som dneska dostal pozvanie od Čechov, ktorí tu majú taký malý koncert. Idem sa na to podívať. Poďte so mnou. No a celé sa nám to má odohrávať tuto v tej reštaurácii El Pescador alebo Rybár. A ako prvé spoznávam majiteľov, ktorí to tu celé prevádzkujú. Takže toto sú majiteľia, ktorí majú na starosti tento podnik Rybár alebo Pescador. Zuzana a Antonio dnes prichystali všetko preto, aby sa tu títo hostia cítili dobre. Pre dnešných hostí nachystali veľmi dobré národné jedlá a mali v ponuke veľké množstvo parádnych nápojov. No a majú to aj takéto špeciality, keď náhodou vládu zatúžil po chuti domoviny. Myslím si, že Španieli vedia, čo sa tu má a čo sa tu nemá. Organizujete, aký to má názov? To má název Češi a Slováci na Tenerife. lidí, dobrá muzika, dobré jídlo. Samozrejme, pri tom všetkom sa tu aj koncertovalo. Koncert mali na starosti títo dvaja protagonisti, Zdeněk a Petr. Boli zaručeným prísľubom dobrej nálady na tento večer. A vo svojom repertoári mali v ponuke české, slovenské, ale aj medzinárodné skladby. A ich akustika sa v tejto miestnosti veľmi dobre šírila. Premieňala sa na veľmi dobré vibrácie, ktorá tunajších hostí dostávala do nádherné príjemnej nálady. Ďalším spríjemnením bolo podávanie národných jedál, ktoré v Československu poznáme. A som sa dostal aj takej slovenskej špeciality a to máme slovenský guláš. No povedz. Ďakujem. Muchas gracias. S parádnym gulášikom a bude to mňamka. A ďalším chodom bol žízek se salátem, taká zase zaručená česká špecialita. Výborne som si pochutil. Hneď po malej prestávke na občerstvenie títo výborne naladení hudobníci pokračovali ďalej. Jestliže to je česko-slovenský večer, takže my teď zahrajeme slovenskou písničku, aby sme to vyvážili. Jako víno žary, chutí jako v ústach med. Ju nosíš tváři, každý tvár a nět. Je taká zvláštná, rozpověď kven. Je taká zvláštná, rozpověď kven. Chodů šokína, jako nápoj omdlí. Sladko opojívá, na stanocí a studní. Ak budem šťastná, dělám krásné sny. Ak budem šťastný, dělám krásné sny. No tak daj mi svoju lásku na pomocný výchovek. No tak požičaj mi nádej, tak rád ti vrátim späť. Samozrejme, tento večer bol aj o tom zoznámiť sa s novými ľuďmi. No tohle to je Čezi, ahoj, to je punkový bubení. Ještě tady má pozůstatky, vidíš, tady jeden. Je to výborný klub. No, Čezi, a ako ináč, ešte to je Honza. No, Honza, originál Honza, no, ale kámoši mi říkají Čezi. A odkiaľ si z Čech? Z Pardubic, ale jinak pak z Prahy jsem žil Dobre. asi 16 let. Ale ahora viveť očo Áňo Zaki. Sí. No, perfekt. No, takže teraz je 8 rokov tu. Jo, Antonio, majiteľ tohto podniku, si teraz so mnou jeden taký slávnostný prípieh. Je to rum, dúfam, že to prežijem. Na zdravie. Na zdravie. A ako večer pokračoval ďalej, tak nálada sa uvoľňovala a ľudia boli ďalej veselší a veselší. Som veľmi vďačný, že som dostal pozvanie zachytiť túto akciu. Po chvíli som sa tu cítil ako jeden z miestnych. Atmosféra, ktorá tu panovala, bola naozaj výborná. Veď pozrite na to a posúďte sami. Přátel stačí mi, Cez uměj zanozí. Hrali sa tu pesničky aj na želanie, aj neželané, ale v tomto prípade to bolo tematické. Víš jo, my ti zahrajeme písničku, teďka je pro tebe, prosím tě. A bude pro tebe. Děkuju. Tematické?
sa tu spolu stretnú na týchto parádnych kanárskych ostrovoch. No povedz, odtiaľ to asi neodídem. Ďakujem vám, priatelia, a milujem túto atmosféru. Sa zimy, perfektne. A na samý záver tu máme ešte posledný chod a to je odchod. Poviem vám, odchádzal som odtiaľto niekde po polnoci. Všetci, ktorí sem prišli, či už to boli Češi, Slováci, ale aj pán majiteľ Španiel, všetci sa na tomto večierku cítili veľmi dobre. Môžem vám povedať, že pre mňa veľmi silný zážitok a som veľmi rád, že som týchto ľudí tu mohol spoznať. Pani majiteľka Zuzana sa s každým osobne rozlúčila a teraz sa s vami lúčim aj ja a ďakujem všetkým za to, že dopozerali až sem. Vypadáš si sám. Máš hlavne hlavu. Počúvať s tebou mámou a lásky dal ti klamou. Vždy nejsi odepsal. A veľká vďaka aj pánom muzikantom, ktorí to tu celé mali na starosť.